Didi, tady jako panička, ideme mou sladkom, miskom. Čaute. Sladať sme to Pokémon a ešte som malý. No tak uvidíte. Uvidíme. Som malý. Ja za chvíľu budem do školy. A mám narozeniny, tak bude veľká party, nie taký? Áno. Tak poďme na to. Poď. Idem si kúpiť balak. Ja kúpim. Ja rozkazujem. Nie! Ja som Nie. autistek. Nie. Zabijem ťa. Nie. Poď. Neurob tu. Poď von. Poď von, Matisku. Ja nechcem von. Iď nahoru. A potom budeš burčeť. A ja už som postavil. Ja som, tu tej holke, to je moja žena, dáš mi pusu? Fuj, ne! Tak dám ti sám pusu. To bola krásna pusa. Jo, mamina. Kde si? Co tu děláš, Matešku? Tak, promiňte, Heleno. Kde si? Kde si? Jeho máma ma dala pusu. Nevidím ťa. Pozrite tam, ja som o realite a som ešte malý, mám 6 rokov, ale tatko má 18 rokov. Mám 8 rokov. 18! 8 mám. Tak ty si ho nemalý, prcek. Ty máš 6. No, tak ja som tiež prcek. Kde si? Nemôžem ťa nájsť. Ja som byl malinovku. Kde si? Však, daj sem ten telefon. Pijem a ja. Mám Žižu. Žižeň. Nie? Tak chcem povedať, nie? Žižeň. Na Žižu. No poď. Ja bývam u tej holky. Ja nie som u nemocnice, ale som tu. Jak tam miesto, jak tá banka. Zober si auto. Bo nevidím ťa. Poď tu zase, kde sme boli. Jak sme povedali. Poď tu. Poď. Nie, ja nie som tam. Poď, kde sme Ja som začali chodidle. video. Poď tu. No to je nuda. Ja nemám Robuxy. Dáš mi nejaký? Ani ja nemám. Tak dám si, koľko mám peniaz, pozri sa. Poď dole. Nie. Mám telefón, mám tablet, všetko. Zabijem ťa. Idem hore, zabijem ťa. Zoberiem si pištol. A pozri, aké mám peniaze. Peniazičky. Poď dole. Mám Robuxy. Ja nie som tam. Daj sem, ten počítač. Ja som tu u tej banky. My hrajeme na Prgaj von. telefóne. Hej? Tak to som fakt nevedel. Už si tu. Koľko mám takú Robuxy. Pozri. No poď, núka. Tak. Si? Daj sem ten telefon. Ja bývam u tej holke tu. Ja tu bývam. Ja som už auto zadal. Kde si? Počkaj. Stoj, tatko. Stoj. Cez peniaz. Áno. Nie. A dám ti toto. Poď, ideme dnúka. Kde? Stoj, ja ti dám peniazy. Robuxy. Dám ti Robuxy. Čo máš? Ukáž mi. Daj sem. Mám, no. Tu máš Robuxy. Nechaj si. Čo máš? Au. Mám telefon. Nie, čo máš? Studio máš? Áno, tu robím si studio do garážu. No. Pozri, čo umím. Urob. No. Urob studio.
Ja zvedavý. Dám si krabičku tu. No, tu mám krabičku. Urobím toto. Pozri si, to nevieš. Triček. A Dagabra. Počkaj. Ha? Tu nevieš. Ešte kameru daj. Ja som to špatne urobil. Hadagadabaga Mikrofón. zadu. Čo? Hadagadabaga. Nie tam. Nie. Nie tam. Jak sa dám? Tu daj. Hagadadabaga. Vyropni. Hadagadaga. Áno, tam daj. Už to je? Hagadagadaba. Daj si kameru. Kde je? Už mám. Však tam je tu. A ten zelený, jak sa volá? A? Hagadadagaba. Nie, dobre si dal. Opačne. Hagadadagabra. Ešte. Uh-huh. Vyrovnaj, nie dobre. Dám si vyrovnať. Tak. Tu daj, tu. Tak. Nie tak, jak tu som ja. Už dám. Tam si pripoj. Pripoj si tu. Čo? Tak to nie, tak. Aby si videl kameru, nie? Tu daj a bude. Choď rovne. Rovne choď. Rovne a teraz daj. Áno. To sa volá Už to mám. green. No, Vieš? ja viem. No. A chceš vidieť, čo umím? Daj hore ten green. Pozri. Hagadadagabra. Chcem TikTok. Daj hore ten green skin. Už mám TikTok. Ale daj hore ten green skin. Green skin. Daj hore. Tak už mám. Hagadadagabra. A pozrite, čo mám. Ale to sa nebogám. Pozrite, čo mám. Mám. Dozadu idete. Tu. Hore. Tatko urobil backflip. A ideme tancovať. Do TikToku daj mi follow. Daj mi like a čaute. Už to je. A idem si pustiť kameru. Mikrofón. Ideme natáčať. Zdravíme si tady, ako dneska ideme si zahrať Roblox, pretože sme brgevnú. Čaute. A ja som tu. A môj tatko. A ideme si hrať Fortnite. Či Minecraft. Ja nemám počítač. Tak to je veľmi chudoba. Tu máš Nie. notebook. Nie notebook. Chcem počítať ako ty. Nie tam. Hore. Tu daj. Tu daj. Daj. Tancujem jak flašik. Kde je Hagadagabra? Daj. Chcem počítač. Tatkovi. Chcem ďalší počítač. Už môžem hrať. Prečo dve žilky? Nie, do okna, von, nie. A teraz jak budem? Tak pomintoči, nie? Budem sa ťa umývať. Kde si? Tu si. Dal si už. Dám ti dole. Už Áno, mám. tam není. Je postavený, nie? Však Kde? je na hore. Kde? Neuvidíš tu. Tu nie, tu chcem, tu. Tak to ti vymážem, nie? Všetky vymáš. Aj ten, čo von je. Teraz Áno, som tam všetky daj, myval. tam. Tu budeš mať počítač. Nie tam. Ja ťa nepočúvam. Tu daj. Nie si môj tatko.
Nie si Som. môj tatko. Nie Robím si. si ja. Ty pičo, nie, ty pičo, nie, ja. Ja mám ten kočík. Už to máš? Už to máš? Tam je Takú lopty. Vymaš. Tak to sa omlúvam. Kde? Na mňa. Tu chcem. Prečo máš tam petardy? Čo? Tak sa vybuchujú. Tu chcem. No, tak máš. A ja kde budem mať? Tam dole, kde si mal. Prečo si dal 2? Budeme mať stejné počítače, nie? Už mám. No, máš? Tak po tebe ideme hrať. Ale kameru som nedal. Ani ja. Dám si tú kameru. Daj mi. Prvý mňa a teba. Už máme. Už bez tam tancovať. Ideme hrať Au. Fortnite. Nie Fortnite. Minecraft. Ideme. No môžeš tady chopinačka nemusíš dať Minecraft. Čo? Ideme. Tak. Ja som zase prehol tatku, ale ideme si povednúť. Ja som ťa zabil, mám jednu hviezdičkou. Nezabili. Ja som ťa zabil. Ty si vyhral. Po mňa No, dajte lajko, bere a napíšte môj komentár do video a dajte lajko, bere. Čau! Čaute. Ale tam vytočíme video. Ja mám. Len tam som povedal do Minecraftu. Co tu je? Tak vymazem toto. Tu je nejaká stolička. Nechaj, poď ideme. Bude táto celá kamera. A ja budem mať takto. Ty natáčaj si. A tak. Už koľko máš videa? Mám už 10 miliónov. To sme točili. A ty? Ja mám. 200 miliónov. Jedno? Áno, mám jedno. Ty si nubaka. Na mňa zabijem ťa. Au. Daj do práce. Omlúvam sa. Tati. No. Pozri si, aký mám sem batón. Ja mám... Idem si pozrieť, čo si získal, kde si. Ja mám ten celý batón. Kde? Za chvíľu príde. Nie takto. Ty krabicu musím vymazať a toto. No ja som predal tie rubuxy. A kde? Pri mne není. Počkam si. A potom sa... Tu mám medailu. Nie medailu. Povedal si sever button. Seven button, nie? Za chvíľu budem mať. Kde je ten seven button? Za chvíľu. Co? Tu nie je za nič seven button. Tam bylo truhálnik YouTube. Ty potkan. Môžem sa točať? Nie. Nemám. Však nemám. Nemám. Čo? Nemám. Však toto nemusím. Ja musím si obrázek. To je moja fotka krásna. Môžem sa točať? Áno. Nič nemáš. Ja mám 10 miliónov obyvateľov. Mám jen 15. Tam je Jungles. To je môj obľúbený YouTuber. Idem za neho. A ty nepýť, tatko. Kde je Jungles? Do pici. Kde je?
Gdzie je Dżungles? Ja to zawiem! Ja si zamontuj auto. Čau, Au! Ja idem preč. Dajte like, odberajme Už sme mu na takto. konci videa. Tak dajte Ľubíme like. vás. Dajte like, odberajme mu takto.